Vítajte pri dnešnom ponore. Máme tu tému, ktorá, myslím, že sa dotýka mnohých. A máme tu článok od psychoterapeuta, pána Kamila Bartka. Zdieľa svoje skúsenosti, hlavne s vierajúcimi klientmi. A zamýšľa sa nad tým, čo je vlastne pomoc. Kedy pomáha a kedy možno aj škodí. To je dôležitá otázka. Naša misia dnes. Pozrieť sa na tú myšlienku, že viera všetko vyrieši. Je to naozaj tak? A ako môže aj dobrá rada, minúť cieľ? Lebo tá predstava často je, že veriaci človek by mal byť v pohode, stačí sa modliť, veriť. Presne. Ale prax, aj tá terapeutická, ukazuje, že je to oveľa zložitejšie. Poďme na to teda bližšie. Terapeut hneď na začiatku píše, že vieriaci klienti môžu byť výzva. Áno, spomína to. Niektorí prídu a ako keby už mali hotové odpovede. Používajú náboženské frázy. Skoro ako taký štít. Presne. A to je fascinujúce. Vidieť tie frázy nielen ako vieru, ale niekedy, ako obranný mechanizmus. Ako obranu? Pred čím? Pred bolesťou, ktorú človek možno ešte nie je pripravený cítiť. Teda nevedomky sa chráni. Aha. A terapia potom potrebuje čas. A hlavne bezpečný priestor, aby sa človek odvážil pozrieť za tie frázy. Autor to vlastne vidí ako cestu k hlbšej spiritualite, k tej autentickejšej. Ale počkajte, nie je niekedy taká fráza aj, úprimným vyjadrením viery? Ako sa to dá odlíšiť? No práve, to je tá výzva. Terapeut asi ani tak nerozlišuje, či je tá viera pravá. Skôr jej funkciu. Presne. Na čo tá fráza slúži v tej chvíli? Pomáha otvoriť sa, alebo naopak uzavrieť pred bolesťou? A to sa často ukáže až časom v tom vzťahu. Rozumiem. No a to nás vedie k jadru, k tomu pomáhaniu. Áno. Autor je tu dosť provokatívny. Hovorí, že naša snaha radiť, opravovať druhých je často na nič, dokonca škodlivá. To je silné tvrdenie. Prečo? Lebo sa staviame do role, experta na život toho druhého. A tým mu vlastne berieme silu. Presne tak. A často si ani neuvedomujeme, že tie naše dobré rady sú vlastne Projekcia. Ako to myslíte? Že na toho druhého akoby premietame to, s čím sami bojujeme. Naše vlastné nevyriešené reci. Aha. Či už sme rodič, priateľ, kňaz, alebo aj terapeut. Ak vychádzame z tohto zlého základu, môžeme nechciať ublížiť. Počkať. Takže moja prvá reakcia, ten inštinkt, že musím mu nejako pomôcť, zbaviť ho tej bolesti, to môže byť problém. Môže. Presne o tom autor píše. To je wow. On dokonca tvrdí, že problémom je tá naša snaha odstrániť utrpenie, lebo sme ho neprijali v sebe. Spomína Ježiša a Petra. Áno, tú známu scénu. Keď ho Petr chcel odhovoriť od utrpenia a Ježiš to nazval diabolstvom. Drsné. Je to radikálny pohľad, áno, ale skúste to prepojiť s psychológiou. Napríklad Carl Jung. On rozlišoval bolesť, ktorá je prirodzená, súčasť života, prináša rast. A potom to neurotické utrpenie, traumatizujúce, ktoré vzniká práve z toho, že tú prirodzenú bolesť nepríjmeme. Takže to neprijatie vytvára ďalšiu, horšiu bolesť. V podstate áno, a článok naznačuje, že Ježišovo uzdravovanie nebolo primárne o tom, že by mávnutím ruky odstránil bolesť. Ale skôr o jeho prítomnosti. Že bol s tým človekom v jeho bolesti. Vytváral tým bezpečný priestor na prijatie. A práve toto prijatie, podľa autora, má tú transformačnú, uzdravujúcu moc. Čiže kľúčové je, nie každá bolesť je zlá, tá dobrá nás posúva a snaha ju na silu odstrániť nám vlastne škodí. Presne. To dosť mení pohľad na vec. Oproti tomu bežnému utekaj od bolesti. Ako príkladne tam uvádza Máriu pod krížom. Bola prítomná, sprevádzala. Áno, nebola pohltená vlastnou bolesťou, ale bola tam pre neho. Alebo svätý Ján z Kríža. Kritizoval tých pomocníkov, ktorí ľuďom v kríze, v tej temnej noci duše, v tej duchovnej skúške, áno, dávajú len ďalšie rady.
namiesto tichej podpory a pomoci prijať to. A to presne súvisí s postojom toho pomocníka. Autor zdôrazňuje, aké je dôležité uvedomovať si vlastný sklon súdiť toho trpiaceho. Viete, to tiché, vďaka Bohu, že nie som ako on. To poznáme asi všetci trochu. Ale ten súd je často len odrazom nášho vlastného strachu, vlastného neprijatia seba. A už len v to, že si všimneme tento vnútorný postoj, aj to nás robí lepšími spoločníkmi, užitočnejšími. To je zaujímavé a nadväzuje to na ďalší bod, dôveru. Áno, tretí pilier, ako to nazval. Píše, že často sa na trpiaceho dívame ako na úbohú sirotu. Ľutujeme ho. A prečo? Možno preto, lebo sa sami niekde v hĺbke cítime ako siroty. A premietame na ňo tú našu nedôveru. V život, možno aj v Boha. Presne. Vidíme v druhom to zrkadlo, to, čo nosíme v sebe. A autor dáva do kontrastu postoj Ježiša alebo Márie. Oni v človeku videli syna, dcéru otca. Teda niekoho, kto má vnútorný zdroj, spojenie, nie opustenú sirotu. Mali dôveru. Mali dôveru, áno. A pointa nie je v tom, že my hneď musíme dokonale veriť, že Boh je dobrý otec, to je proces. Ale stačí si uvedomovať tie vlastné pochybnosti, možno aj hnev, nedôveru voči nemu. Už toto uvedomenie nás vedie k pokore a umožňuje nám byť pri tom druhom, no bez toho, aby sme ho museli hneď zachraňovať našimi radami a riešeniami. Takže keď to zhrniem, skutočná pomoc v trápení asi nevyzerá ako nejaká rýchla oprava alebo dávanie hotových odpovedí. Zdá sa, že nie. Skôr je to o tej tichej, súcitnej prítomnosti. Byť tam. Byť tam. Mať odvahu byť s tou bolesťou s vlastnou, aj s tou cudzou, bez toho, aby sme ju museli okamžite riešiť. A neustále si uvedomovať tie vlastné vnútorné postoje, súdy, strachy, nedôveru. Ide viac o sprevádzanie, nie o záchranu z pozície sily. A to nám tu necháva takú zaujímavú myšlienku na záver, nad čím sa dá fakt premýšľať. Aký je teda rozdiel medzi tým súcitom, ktorý človeka sprevádza v jeho údolí, a tou ľútosťou, ktorá sa ho tiaľ snaží za každú cenu vyťahnuť. Možno aj proti jeho vôli.